No way. Wow. Čo ti dáva? To bolo čo za prihrávku, kamo ja, že to bude offside. Ešte, že dosral úplne zakončenie. Možno, že si aj myslel, že to bude offside, ale našťastie dokázal zakončenie. Ty kokos. To bola jaká prihrávka. To tuším Marcelo, nie? Alebo kto to dal? Úplne šialný pas.